Čo je ale podľa mňa dôležité pre študentstvo, je položiť si základnú otázku, že aký som. Som typ, ktorý chce podnikať, som typ, ktorý chce sa zamestnať, alebo tretia úroveň, že chce ísť na doktorát, pretože je ten typ, že sa proste do toho školstva lepšie hodí. Prečo som na matfize, tak som preto, lebo matfizáci majú vynikajúci odborný aparát. To je presne to, s tým človek vylezie, že ovláda R-ko, vie nakodiť nejaké základné veci, vie spočítať úplne všetko, dať mu nejaký problém, on vyrieši hociaký problém. Ten človek je brutálne efektívny, je pracovitý, je na ňo 100% v spolách, je to detailista, čo sú všetko že vynikajúce vlastnosti. Hľadáme ľudí, ktorí majú nejaký achievement v živote za sebou, akože v rôznych oblastiach môže to byť, že ak sa povedzme angažovali v nejakých neziskových organizáciách, v športe a počas výšky nesedeli a nečakali, čo sa im príjme, ale ukázali nejakú iniciatívu. Je veľmi fajn, podľa mňa pre študentov, ak majú nejakú skúsenosť zahraničnú, kľudne teda sa štúdium, to máme akože veľmi radi vidíme, že niekto strávil semester niekde v zahraničí. Z môjho pohľadu dobré firmy majú len dve hodnotiace kritériá, podľa ktorých berú alebo neberú človeka. A to je charakter a inteligencia. Z hľadiska toho myslenia, ty si proste na takej vysokej úrovni, že ten typ myslenia tu potrebuje proste každá firma na Slovensku. To si musí každý upratať, že čo on vlastne chce a podľa toho si potom vybrať tú svoju kariérnu cestičku tak, aby mu to dávalo najlepší zmysel. Čisto aj to, že matematika alebo riešenie v nejakej domene matematickej, tak potom ja iba vymením doménu, ale OK, že aké sú moje možnosti, tak viem si predstaviť, že mám nejaké definície, mám nejaké algoritmy, mám nejaké základné prístupy a teda viem rozmýšľať. To teda matfiz podľa mňa učí, že učí človeka rozmýšľať. Všetci robíme veci, ktoré sme predtým nerobili a že ten pocit, že však o tomto neviem dosť, akože nás neopustilo. Tam práve treba nejakú akože otvorenú myseľ, naučiť sa, vyskúšať, to je vlastne súčasťou tej práce. To nie je nejaká taká cesta, že jedného dňa príde také, že tak teraz už tomu rozumiem dosť, to podľa mňa tak ani nepríde, teda neviem, akú máte vyskúsenosť. U mňa to zatiaľ neprišlo.